miliónov, veď to je veľa, to nám nikto nedá. Ale keď budeme boháči. Idem zavolať, jak sa veci majú. Áno? No čo, už ich máte? Nie, ešte ich nemáme. Zatiaľ na nich čakáme. Tak si pohnite, za čo vás platím? Ešte si niečo prajete? Môžete mi dať ešte červené víno. Nie vodku a deci vody. Nedoneste šampus. Nedajte biele víno. Dobre, za chvíľku to tu budete mať. Čo si objednali? Aha, a do akých pohárov? S diamantmi, vieš, boháči. Už idú. Čaute, dievčatá, neukázali by ste nám cestu? Neviem, musíme si ešte vyvenčiť psa. Poď, urobíme dobrý skutok. Tak dobre. Nebojte sa, však sa len prevezieme. Tak, dievčatá, unesieme vás.